Metro Cash & Carry sa priblížilo k svojim zákazníkom. Živnostníci z Popradu a okolia už nebudú musieť cestovať za nákupom do najbližšieho veľkoobchodného centra v Košiciach. Zákazníci z Potatier ušetria čas aj náklady v novootvorenom centre Metro Drive-in. Čo je to Metro Drive-in? Je to nová služba pre zákazníkov v tomto regióne Poprad a okolie. Je to na základe skúsenosti z Trenčína, kde už jeden takýto koncept máme vybudovaný. Hlavným princípom je ušetriť čas a peniaze zákazníkom. To znamená, že objednávajú si z domu tovar faxom, e-mailom alebo telefónom a tovar si vyzdvihnú v Poprade. To znamená, že my im šetríme tú cestu do najbližšej našej prevádzky. Prvý zákazník má svoj nákup úspešne za sebou. Tovar si objednal cez katalóg, ktorý zahŕňa celý sortiment veľkoobchodu. Sú katalógy, ktoré vychádzajú na dvojtýždennom režime a plus máme pre nich pripravené katalógy, kde sú vyťahnuté top položky, podľa ktorých si to vedia objednávať alebo podľa ich individuálnych potrieb. Nová služba Drive-in má za cieľ pomôcť zákazníkom maximálne zefektívniť ich podnikateľské aktivity a priniesť možnosť spoľahlivého a pohodlného nákupu. Chceme byť bližšie s našim zákazníkom a vychádza to z potrieb pre nich. To znamená, že vybrali sme si práve Poprad, pretože tu vidíme veľký potenciál z pohľadu našich cieľových zákazníkov, čo sú prevádzky gastronomie a maloobchodu. Do tých 24 hodín určite stíhame tú podmienku dovezenia tovaru sem na Drive-in Poprad, kde už si zákazník potom na základe oboznámenia a objednávky vie tento tovar vyzdvihnúť a samozrejme naši chalani veľmi radi pomôžu s nákladkou tovaru.